V tomto videu si ukážeme novú funkcionalitu, ktorá súvisí s odosielaním a kontrolou prihlasovacích e-mailov. Pri vytváraní zamestnancov klikneme na tlačidlo Nový. Sme doplnili checkbox, ktorý keď zaškrtnete, tak pri vytvorení zamestnanca sa mu automaticky odošľú aj prihlasovacie údaje. Ak by ste na to zabudli, tak si ešte môžete skontrolovať neodoslané prístupové e-maily v zozname zamestnancov. Pri každom zamestnancovi, ktorému nebol odoslaný prihlasovací e-mail, sa zobrazí červená ikonka e-mailu. Ďalšou programovou úpravou, ktorú sme spravili, je, že na karte zamestnanca, klikneme si na zamestnanca, si môžete skontrolovať dátum posledného odoslania e-mailu, ale môžete si tu skontrolovať aj dátum vytvorenia zamestnanca. Ak by ste si chceli hromadne skontrolovať odoslané e-maily za celú firmu, je potrebné ísť do administrácia portálu, klienti, vyberiete si konkrétneho klienta a hneď na prvej strane máte odkaz História odoslaných e-mailov. Keď si na to kliknete, zobrazí sa vám Excelovská tabuľka a v tejto Excelovskej tabuľke vidíte stav odoslaných e-mailov. Červeným vidíme, že na tento e-mail neboli doručené prihlasovacie údaje, pretože je to nejaký vymyslený e-mail, takže červeným máte označený stav nedoručené a zeleným máte označený stav odoslania prihlasovacieho mailu ako doručený. Pri tom nedoručenom stave si môžete pozrieť na samom konci vlastne ešte toho reportu aj dôvod toho nedoručenia a tu vlastne vidíme v tejto správe, že vlastne takéto e-mailové konto neexistuje. Nedoručené e-maily môžu byť napríklad z týchto dôvodov. E-mailová adresa neexistuje, alebo e-mailová schránka je plná, alebo mailový server vášho klienta zablokoval prijímanie e-mailov z konta SafeTick a v tomto prípade je potrebné kontaktovať správcu, aby nastavil e-mailový server.